Ak si obočie vyplňuješ presne takto, tak sa pozri, ako zle to skončí. Ťažké a viditeľne nakreslené a len ťahajúce tvoje oko dole. Nechaj ma naučiť ťa, čo robiť a nerobiť pri definovaní tvojho obočia. Takže predovšetkým nesnaž sa vytrhať príliš chlopkov. Nechcem povedať, že tenké obočie je zlé, samozrejme aj to môže vyzerať veľmi dobre, ale keď ho príliš vytrháte, je to veľmi trvalé. A potom mnoho ľudí skončí s obočím v tvare spermí, čo nie je prirodzený tvar obočia. Preto naozaj odporúčam radšej žiletku. Obočie tak môžete zúžiť, ale neodstraňujete folikuly a tak môže obočie znova narásť. Takže ak zmeníte váš názor, prípadne sa zmenia trendy, obočie môže znova dorásť. Produkty na obočie si vyberajte vo farbe vašich vlasov, prípadne trošku tmavšie a taktiež v studených tónoch. Nekreslite rovné tvrdé čiary. Kreslenie rovných súvislých čiar cez obočie je jedna z najväčších chýb. Zdá sa to jednoduchšie a ľahšie, ale vytvorí to veľmi tvrdý a kreslený vzhľad. Namiesto toho sa snažte napodobniť váš prirodzený rast chlpkov. Aplikátorom veľmi ľahkým tlakom vytvárame chlpky a ťaháme ich dohora. A tým dosiahneme, že spodok je ostrejší, ale vrch je nedefinovaný. A nepredĺžujte koniec obočia nadol. Môže to byť lákavé, ale len to zmenší priestor na viečku a stiahne oko dole. Namiesto toho sa snažte skôr koniec obočia kresliť nahor a von. Koľko vyplníte, je úplne na vás a na vašich osobných obočiach. Tak vidíte, ako je táto polka tváre pozdvihnutá a skôr otvorená oproti tejto. A nakoniec nezabudnite svoje obočie zafixovať. Môžete použiť priehľadný alebo zafarbený gel na obočie. Ale ten priehľadný je bezpečnejšia voľba. Takže po zafixovaní gélom obočie vyzerá viac nadýchané a prirodzenejšie. Takže tuto máme niekoľko odporúčaní a chýb pre vytvorenie obočia. A ja dúfam, že sa vám toto video páčilo.